Balím sa do pôrodnice part 2, predtým som vám ukazovala, čo si beriem do pôrodnice pre seba, na oddelenie 6. nedelia a priamo na pôrodný box. A dneska vám ukážem, čo si beriem pre moju malinku, takže ideme sa do toho rovno pustiť. Mám tu takúto tašku z Biolanu a idem vám ukázať, čo sa v nej nachádza. Môžeme ísť na to. Opäť som vychádzala z toho, čo bolo napísané na stránkach mojej pôrodnice, čiže všetko, čo tam bolo napísané, som si zabalila, plus ešte nejaké veci, ktoré som chcela ja navyše, napríklad oblečenie, pretože ja viem, že tam oblečenie bude, ale ja by som chcela od začiatku svoje, takže som si zabalila aj oblečenie. Čo sa týka kozmetiky, tak my sme si zvolili pre naše bábätko Biolan, nielen pre bábätko, ale aj pre mňa. Ja už tiež používam nejakú dobu napríklad ich telové mliečka a do pôrodnice si pre malú beriem krém na prebalovanie. Táto termálna voda to je viac menej pre mňa, ale bude to tu v tejto taške, pretože do tej mojej sa už nič nezmestí, ale je to na také osvieženie počas pôrodu, alebo teda aj na 6. nedeli, kde zvykne byť dosť teplo, čo som počula kvôli deťom, takže toto je na osvieženie pre mňa. A ešte tu mám tento čistič na povrchy, môžete to použiť aj na cumlíky, aj na flašky, alebo proste na povrchy, pokiaľ chcete niečo dočistiť, tak to si beriem tiež so sebou. Ďalej si beriem tento hydratačný krémik a túto bezoplachovú H2O vodičku na dočisťovanie, vlhčené obrúsky na báze vody a beriem si aj tieto bavlnené podložky, vankušiky, ktoré sú vraj ešte jemnejšie ako tieto utierky, takže keby nám toto bolo príliš drsné, tak zoberiem aj toto na skúšku, uvidíme, ktoré nám bude vyhovovať viac. Jednorazové podložky na prebalovanie. Neberiem si ich veľa, pretože v mojej pôrodnici ich majú, ale teda to ste mi písali úplne najviac, že si mám zobrať a budem to mať teda v tejto taške pre bábätko a zobrala som si 5 kusov, ale ako hovorím, v nemocnici ich majú a určite ich dostanem aj viac, pokiaľ by mi chýbali. Beriem si jednorazové plienky, jednotky. Môžete mi inak dať vedieť, ak ste začínali či už s nulkami, jednotkami alebo rovno dvojkami a ktoré sa oplatí viacej si zobrať. Myslím, že keď som sa pýtala, tak väčšina z vás mi písala, že ste začínali na jednotkách a že dvojky boli príliš veľké a nám sa nechystá veľké bábätko, takže ja si myslím, že jednotky budú fajn a keby aj náhodou, tak určite mi Patrik nejaké donesie, pokiaľ by mi chýbali. Beriem si aj takto 2 cumlíky, uvidíme, ktorý sa jej bude páčiť viac. Sú to cumlíky Suavinex, pokiaľ ich niekto má, tak môžete mi dať vedieť, že či sa vašemu bábätku páčili a presne od nich mám aj sterilizátor na dudlíky, cumlíky, môžete mi dať vedieť tiež, že či ste to využili, alebo to radšej prevárate, vôbec neviem, že čo je lepšia varianta, ale myslím si, že na cesty mi bude ten sterilizátor super, ale teda už ich mám takto pripravené v tejto krabičke. 4 kusy bavlnených alebo mušelinových plienok. Môžete mi dať vedieť, či ich treba ešte viac, ale myslím si, že na stránke mojej pôrodnice bolo dokonca, že len 3, tak ja som si zobrala 4, ale zobrala som si ešte aj takéto menšie žiňky. Ďalej tu mám tohto mojkačika. Chceme, aby to bol úplne prvý mojkačik našej maličkej, pretože ja už s ním posledné 3-4 mesiace spávam aj s Patrikom v posteli, takže som počula, že ak budete spávať s tým mojkačikom, tak to bábätko bude z neho cítiť vašu vôňu. A takže s ním spávam, uvidíme, či to funguje, ale teda toto bude jej prvý mojkačik. A máme ho ináč ešte jedného, pretože keby sa náhodou stratil a bola by to jej obľúbená hračka, tak aby sme mali jedného ešte v zálohe. Ale teda beriem jedného mojkačika. Zároveň ma napadlo, že budem jej robiť také fotky každý mesiac, že ako rastie. Čiže bude pri nej ten mojkačik a budem dokumentovať to, ako rastie a postupne sa bude pri nej zmenšovať. Takže si myslím, že to je taký fajn nápad a pre vás tiež to môžete tak urobiť s prvou hračkou vašeho dieťaťa. Tenšia dečka, prehodím ju buď cez autosedačku alebo na nejakú fotku. Do autosedačky mám takýto krásny teplý fusak, ten tam ešte musíme namontovať. Autosedačku už v aute namontovanú máme, ale teda neberiem si ani žiadny teplý overall, pretože v autosedačke to bábätko nesmiete mať v takom hrubom overale, takže toto budeme mať v autosedačke a bude to úplne stačiť. A cez tú autosedačku maximálne prehodím ešte tú dečku. Mám tu ešte jednu zavinovačku a mám ešte aj jednu takú spiacu ulitku, taký vak, takže mi môžete dať vedieť, že či zobrať toto, alebo radšej ten spiaci vak, ale zatiaľ mám zbalenú túto jednu zavinovačku. Takýto hrubší svetrik aj s teplačkami, to je na odchod z nemocnice.
Beriem takto 4 kusy pyžamiek alebo dupačiek aj s nožičkami a toto bude jej úplne prvý kus oblečenia, pretože má pre mňa špeciálny význam. S týmto bodičkom som oznamovala Patrikovi, keď som bola tehotná prvýkrát a preto chcem, aby to bol jej prvý kus oblečenia. Takže to je také špeci pre mňa. Beriem 3 bodička s dlhým rukávom, kľudne mi môžete zase dať vedieť, že či mi to bude stačiť, ale ja si myslím, že 3 budú určite stačiť. Jedny leginky bez nožičiek a 2 polodupačky. Môžete mi inak tiež napísať opäť, že na akej veľkosti ste začínali, pretože ja mám väčšinu vecí vo veľkosti 56 a ja sa obávam, že to všetko bude veľké, pretože v 36. týždni mala nejakých 2500 gramov, takže nebude najväčšie bábätko, skôr tá spodnejšia hranica, takže môžete mi dať vedieť, že či jej bude stačiť tá 56, alebo ešte treba nejakú veľkosť 50, pretože ja viem, že to môžem ohrnúť a že tá 50 je dobrá tým deťom naozaj len chvíľočku, možno pár dní alebo týždeň, ale neviem, dúfam, že to nebude nejaké že extra veľké, lebo keď na to teraz pozerám, tak mi to príde strašne všetko veľké. Hlavne keď si to prirovnám tam dole, tak už to zrazu není všetko také rozkošné a maličké, ale môžete mi napísať do komentára, že či ste začínali na 50 alebo 56. Takto 2 páry rukavičiek, aby sa nepoškrábala. Ponoštičky hrubšie a tenšie. No a ako poslednú vec tu mám tieto 2 čiapočky a to bolo v podstate úplne všetko. Ledva sa mi to do tej tašky zmestí, ale kľudne, ak sa vám zdá, že mi niečo chýba, že by sa mi tu ešte niečo hodilo, tak mi môžete napísať do komentára, že čo by sa mi tu ešte hodilo doplniť, ale myslím si, že už to mám tak z 95% všetko skompletizované a už to konečne môže kľudne prísť a som taká teraz kľudná, že už nemusím v podstate nič riešiť, ale pokiaľ máte ešte nejaký nápad, že čo mi tu chýba, alebo mi poradíte s tou veľkosťou pre toho novorodenca, pretože toto bola moja najväčšia dilema, že aké oblečenie na tie úplne prvé dni, alebo teda odchod z nemocnice treba, takže kľudne mi dajte vedieť do komentára. Možno ste to niektorí postrehli už z komentárov, ale písala som to viackrát, aj som to spomínala, že sa chystám rodiť v Žiline. Tá Žilina je celkom dobre vybavená, posledné 2 roky sa to tam dosť prerába a keď ste tam rodili nedávno, tak mi môžete dať kľudne vedieť, ako ste boli spokojní, či ste boli na nadštandarde, alebo proste ako sa vám tam páčilo, pretože ja som tam bola pred rokom na operácii myomu, to možno tiež veľa z vás vie. A bola som tam veľmi spokojná, bola som práve na apartmáne, ktorý je aj pre oddelenie 600 nedelia, takže sú tam potom aj mamičky s babetkami po pôrode a bolo tam fakt super, či už jedlo alebo vybavenie, fakt tam mali, že úplne, že skoro všetko pre tie deti, hej, že keby som nechcela si brať svoje oblečenie, tak si v podstate nemusím brať takmer nič, ale kľudne mi môžete dať vedieť, pokiaľ ste tam rodili nedávno a takisto pokiaľ ste tam rodili, tak mi povedzte, že čo je tu zbytočné a aby som si to zbytočne nebrala. A ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Čaute!